Tacheoskanze na Modré se nachází na místě původního velkomoravského osídlení a představuje ideální podobu slovanského sídliště z doby Velké Moravy. Obec Modrá v minulosti realizovala už dvě etapy projektu, které dali v Archeoskanzenu vzniknout několika tématickým celkům. Návštěvníci si tak mohou udělat jasnou představu o hospodářsko-řemeslnickém životě i životě velkomoravských velmožů. Třetí etapa přinesla Archeoskanzenu rozšíření v podobě velmožského sídla i dalších církevně kulturních staveb. Samozřejmě, jak všechny tady stavby jsou založeny na reálných archeologických objevech, tak i ty nejnovější, a řekl bych, že ta hlavní z nich, ten takový dřevěný palác, jaké si to kulturní dědictví, vlastně vychází z nálezu v Uherském Hradišti Sadech. A ta stavba vlastně vychází z takové dlouhé dřevěné kůlové halové stavby, o které já se domnívám, že mohla být jakýmsi možná dokonce sídlem samotného arcibiskupa Metoděje. Rozsáhlá budova mohla být podle předpokladů odborníků školou slovanského písemnictví z vrcholného období Velkomoravské říše, tedy z 9. století. Replika budovy opět striktně dbá na původní technologie i materiály. V neposlední řadě v horní části areálu přibyla také mohutná strážní věž nebo baptisterium, tedy křtitelnice kruhového půdorysu. 28. október, deň vzniku spoločného československého štátu v roku 1918, je na Slovensku pamätným dňom a v susednom Česku štátnym sviatkom. Pri príležitosti výročia sa každoročne koná okružná jazda starostov a primátorov miest a obcí Moravsko-slovenského pomedzia po významných miestach Pomoravia. V Skalici hostí privítal na pôde radnice viceprimátor Ľudovít Barát, ktorý vo svojom príhovore vyzdvihol túto tradíciu a ocenil udržiavanie mimoriadne úzkých a priateľských kontaktov a spoluprácu miest a obcí na oboch brehoch rieky Moravy. Po prijatí sa všetci spoločne vybrali do parku Skalickej nemocnice, kde pri pamätníku významného skalického rodáka doktora Pavla Blahu položili vence na uctenie si jeho významného podielu pri vzniku Československej republiky. Takzvané stopování neboli práce na stopě je hlavním úkolem výcviku psa pro službu u armády či policie. Od psovoda si žádá pevné nervy, citlivost a rozumné uvažování, od samotného psa zase důslednost a přesnost. Všechny tyto dovednosti tak byly i součástí říjnového šampionátu mládeže v Hodoníně a blízkém okolí, kde se ve stopování soutěžilo na travnaté louce i na poli s řepkou olejkou. Pejsek by měl vypracovat přibližně 600 kroků dlouhou stopu. Má tam 4 lomy a 5 úseků, z toho označit 3 předměty, které jsou během stopy. Ten poslední třetí tu stopu ukončuje. Dbá se na to, aby ten pejsek s tím tu stopu vypracoval s nízkým nosem ve stejném tempu, aby nám nikde nerevíroval, vlastně taková ta výrazná ukázněnost. Hodonínský šampionát republiky přilákal 13 závodníků z kategorie mládeže a 7 účastníků v juniorském věku. Pro pořadatele to rozhodně nebylo malé sousto, avšak vedoucí činitelé Českého kynologického svazu by si přáli mnohem vyšší účast i zájem ze strany mladých psovodů. Mládež je, musím konstatovat, že jí není tolik, co bychom potřebovali, ale i na tomto mistrovství bylo přihlášené dost, některý se bohužel odhlásili, mohlo to být z důvodu zdravotního stavu psa nebo nějaký jiný důvody. Ve zbytku letošního roku se na hodonínském cvičišti v sousedství veslařského klubu uskuteční ještě další zkoušky poslušnosti pracovních psů a takzvané bonitace německých ovčáků. 14 fotografů a několik desítek jich prác. Takto by sa dal stručne zhrnúť obsah druhej členskej výstavy Skalického fotoklubu. Napriek tomu, že počet členov klubu je vyše 50, na výstave sa ich predstavuje podstatne menej. Zvláštnosťou tejto výstavy v priestoroch galériu Františkánov je, že bola pripravená vo veľmi krátkom čase ako náhradný program za presunutý výstavný autorský projekt. Pri príprave výstavy nebola určená téma a tak autori vybrali fotografie, ktoré prezentujú ich štýl, ktoré sa im po vlastnom kritickom hodnotení najviac páčia. Vystavené práce charakterizuje z obsahového hľadiska široký tematický rozsah. Od klasických tém celkov či detailov fragmentov prírody a krajiny
cez kompozične citlivo nasnímanú mestskú krajinu, slnečným kotúčom ozvláštneného kamení z ciest, až po autentické portréty či náročnú štúdiovú portrétnu prácu. Vystavené sú i výtvarne zvládnuté abstraktné kompozície experimentálneho charakteru. Miestom stretávania sa amatérskych fotografov je mestská knižnica, kde sa v súčasnosti nachádza aj ďalšia výstava na tému Čaro detailu. Výstava v galérii u Františkánov potrvá do konca novembra. Dlouholetý učitel Horonínské základní umělecké školy, zakladatel a dirigent Horonínského symfonického orchestru Jan Nosek slavil 80. A oslava to byla jak jinak hudební. Obstaralo ji smyčcové kvarteto, ve kterém jubilant dodnes hraje. Já nerad odpočívám, to u mě jaksi hraju v kvartetu, jak vidíte, tak to je zabíračka, musím denně cvičit, jinak bych hrát nemohl. Konečně mám čas na čtení, tak hodně čtu. Jak říkáte, že mě vidíte špacírovat po Bažantici, tak chodím po procházkách každý den, aby se člověk hýbal. Pořídil jsem si počítač, já ho ani nepotřebuji, ale kvůli tomu, aby se mě ten mozek točil. Jan Nosek je patrně nejvýraznější kulturní osobností Hodonína posledních desetiletí. O jeho významu svědčí třeba i fakt, že už před lety si jeho jméno dal do svého názvu Mládežnický komorní orchestr, který rovněž sám založil a který dosáhl řadu úspěchů například v soutěži Českého rozhlasu. Standardní a latinskoamerické tance ovládly v sobotu 22. října velký sál Klubu kultury. Slavnostní šaty těch nejpoutavějších barev a střihů i výsostně ladné pohyby tady přišly předvést páry ze všech koutů republiky i ze zahraničí. Specifickou taneční soutěž pod záštitou starosty a Českého svazu tanečního sportu zorganizoval v Uherském Hradišti klub Rokaso poprvé v roce 2008. Letošní čtvrtý ročník byl dokladem toho, že popularita akce stoupá. Malý sál muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě patřil od 21. října lidovým hudebním nástrojům. Muzejníkům je věnoval zapálený brněnský hudebník Josef Kratochvíl, který se také účastníkům vernisáže představil v cymbálové muzice Javorník. V současné době hraje nejčastěji na cymbál, violu nebo kontrabas. Za svůj život ale vyzkoušel a nazbíral celou řadu nástrojů. Největším oříškem byla prý pro brněnského hudebníka hra na dudy. Se zápalem sobě vlastním se ale naučil hrát i na ně. Stejně tak ovládá i nejstarší vystavený nástroj kobzu. Kobza je jako vizovická, nebo vizovská kobza, vizualická. A toto je kopie, kterou dělal mistr Joška Orsák Vranecký, pracovník, už dávno teda po smrti, ale byl pracovníkem Valašského muzea. Je krásný a jenom když se podíváte na tu koňskou hlavu, která je vypracována, to je to nádherné. No. Sket Olmerová, takový název nesla originální inscenace, kterou staroměstskému publiku představila Vanda Drozdová. Tato mladá herečka se prosadila především v brněnském Hadivadle. Asi nejvýraznější rolí je její monodrama Modelka XXL. Představení věnované osobnosti kontroverzní a nenapodobitelné zpěvačky Evy Olmerové je ale dalším těžkým kusem herečtina repertoáru. Je to komponovaný večer, jehož součástí je divadelní představení, monodrama, ale nejsem na jevišti úplně sama. Je tam živý člověk se mnou, muzikant, jazzový hudebník a hudební skladatel Martin Kostaš. A je to vlastně forma monodramatu. A je to taková jakoby trošku mozaika ze života Evy Olmerové, ale taky Vandy Drozdové, ale taky každého z nás. Když si chataři z Kameňáku u Moravan poprvé uspořádali místní hody, nikdo z nich netušil, že se recesistická akce rozroste. Dnes dosahuje takových rozměrů, že sem přijíždí za zábavou lidé z různých koutů republiky a spolu s místními si tento den náležitě užívají. Kdo by čekal v srdci Slovácka krojovaný průvod Slováků a Slovenek, bude se divit. Tady se totiž hody konají pokaždé úplně jinak, než by se dalo předpokládat. Letos se při oslavě po lesích prohánělo podezřele velké množství kovbojů na koních. Zcela netradiční oděv pak na sebe vzali i stárek se stárkou a jízdu králů vystřídalo kovbojské tažení. Po viac ako roku osadili na priečelie múzea Milana Rastislava Štefánika v Košariskách bustu najvýznamnejšieho rodáka z obce. S iniciatívou na opätovné osadenie Štefánikovej busty prišla miestna základná škola v spolupráci s obcou Košariska a vo štvrtok 27. októbra ju slávnostne odhalili.
Sme veľmi radi, pracovníci Slovenského národného múzea, že dnes pri príležitosti 93. výročia vzniku Československej republiky bola znovu osadená na priečeli Štefánikovho rodného domu jeho busta, ktorá bola pred 14 mesiacmi, teda v roku 2010 v auguste, odsudzená z tohoto miesta. Veľmi si cením iniciatívu základnej školy Milana Rastislava Štefánika, ktorú vyvinuli pre znovu osadenie tejto busty a ľuďom, ktorí sa pričinili k tomu, aby táto busta tu bola znovu osadená, sa to podarilo za veľmi krátky čas. Znovu vytvorenie busty, ktorej autorom je akademický sochár Jan Hofstetter, zafinancoval anonymný darca. Vďaka nemu boli vytvorené dve busty, z ktorých bronzová bude umiestnená v Národnom dome Štefánika v Košariskách a na budovu múzea umiestnili z bezpečnostných dôvodov jej epoxidovú repliku. Mesto Senica zareagovalo na výzvu Dexia banky a zapojilo sa do programu Zelené obce 2011. Výsledkom je zrevitalizovaný park na starom sídlisku, ktorý v piatok 28. októbra slávnostne odovzdali do užívania verejnosti. Boli tu staré dreviny, ktoré poškodené, ktoré bolo treba ošetriť alebo odstrániť, tak sme ten park sa snažili dotvoriť novými výsadbou nových stromov, osadením informačných tabúľ. Mesto vlani vynovilo chodníky, osvetlenie, lavičky. Takže myslím si, že vlastne celý ten projekt smeroval k tomu, aby tu bolo vytvorené jedno pekné, príjemné, zelené miesto pre obyvateľov Senice a hlavne starého sídliska. Dexia banka dostala 230 návrhov na podporu, ale uspokojiť mohla len 22 z nich. Tento projekt bol vybraný aj z toho dôvodu, že Dexia banka s mestom Senica dlhodobo spolupracuje, je to významný partner našej banky a taktiež sme chceli podporiť projekty, ktoré sa netýkajú len toho najúžšieho centra, ale vlastne aj tých okrajovejších oblastí. Chceli by sme v rôznych častiach mesta robiť takéto malé projekty, zvýrazňovať životné prostredie, venovať sa parkom, zeleným plochám, ale aby to bolo taký vzor aj pre ostatných. Parky vo všeobecnosti najviac využívajú malé deti a starší ľudia, preto si túto slávnostnú chvíľu nenechali ujsť malí škôlkári a seniori z klubu dôchodcov. Pokiaľ sa chcú návštevníci parku dozvedieť viac o vysadených drevinách, poslúžia im takéto informačné tabule. Správne sa rozhodnúť, kam na strednú školu. Mala žiakom 9. ročníkov napomôcť prezentácia stredných škôl vo štvrtok 27. októbra v Senickom dome kultúry. Prostredníctvom pútavu pripravených stánkov prezentovali zástupcovia 29 stredných škôl, podmienky štúdia a študijné odbory, ktoré tento rok otvárajú. Aj školy s dlhoročnou tradíciou reagujú na trh práce a svoju profiláciu vzhľadom na potreby zamestnávateľov menia. Automobilový priemysel, ktorý v našom regióne sa začal rozvíjať, tak sme ho zaradili do nášho vyučovacieho procesu. Stále veľký záujem je i o tradičné odbory, ako je napríklad lesník či rybár, hoci na trhu práce si ťažšie hľadajú uplatnenie. Lesnícku a rybárskú školu v Bzenci kvôli dobrej dostupnosti vyhľadávajú i Slováci, zväčša Záhoráci. A začínali sme ako škola pro dielnický dorost a dneska už sme sa rozšírili tak, že sme schopni v tom vzdelávacím programu nabídnout obor rybářství, lesní mechanizaci, dále tam máme nějaké ty umělecké obory, co to znamená už se středním vzděláním, s maturitou. Prezentácia stredných škôl bola i tento rok spojená s burzou informácií o trhu práce. Deti si tu majú vybrať školu, na ktorej budú študovať. A je dobré spojiť to školu so zamestnávateľom preto, aby videli, akí zamestnávateľia vlastne v regióne pôsobia. Čiže keď si vyberiem túto školu, ktorá sa tu prezentuje, tak má možnosť sa u tohto zamestnávateľa do budúcna zamestnať. Máme tu najväčších zamestnávateľov z nášho regiónu. Spolu 13 zamestnávateľov z okresu Senica a Skalica. Keďže bol veľký záujem stredných škôl i zamestnávateľov, organizátori do budúcna uvažujú, že akcie rozdelia. Domov sociálnych služieb pre deti a dospelých v Rohove si tento rok pripomína 60. výročie založenia. Za tento čas našlo v bývalom kaštieli dôstojné miesto pre život vyše 600 klientiek, mentálne postihnutých detí, dievčat a žien. V roku 1961 nastúpil do funkcie správcu Jozef Drahoš a zotrval tu celých 26 rokov. Najväčšie potešenie je z toho, že za 26 rokov môjho účinkovania v tomto ústave sme nemali ani jednu stiažnosť. Neoceniteľným prínosom pre rozvoj klientiek po stránke telesnej, duševnej a duchovnej boli sestry kongregácie Božského vykupiteľa, ktoré v Rohove pôsobili 42 rokov.
Do roku 1989 boli jedinými zamestnankyňami v priamom kontakte s klientkami. Možno, že si nás tak trochu viac vážili aj preto, že nemáme my tiež svoju rodinu a že tu vytvárame jednu rodinu s nimi. Tu ma poznali podľa menom Hanka, lebo niekedy nás podľa tohoto mena nemohli volať. Takže i teraz, keď prídeme, tak prvé, čo povedia, Anička Kovaľová, ináč nie. A teraz, keď som tu mohla znova medzi ne prísť a vidím, aké sú šťastné a že sa cítia doma, tak ma to veľmi teší. Reholné sestry v domove vystriedali kvalifikované ošetrovateľky, zdravotné sestry a terapeutky, ktoré sa o klientky starajú 24 hodín denne. Ležiace potrebujú viac starostlivosti po zdravotnej stránke a tie mobilné zamestnávajú, zabávajú i vzdelávajú. Dôkazom toho sú mnohé aktivity klientiek. Chodia na výlety, liečebné pobyty a každoročne organizujú výstavy svojich výrobkov a benefičný koncert a pozývajú na ne zariadenia z celého okresu. Celý mesiac október sa nesie v znamení 60. výročia vzniku nášho zariadenia, takže sme spojili tieto dve akcie do jednej veľkej. Poprvýkrát prijali pozvanie na výstavu i na koncert klienti domova na zámku z Českých Nezamyslic. Je to prospolečenskou událost pro náboj života pro handicapované spoluobčany, jak ze Slovenské republiky, kteří nás pozvali, tak i prostě pro nás z Moravy. Máte aj trému? Já nemám trému. Já jsem už naučená, že už nasvícujeme. A ty máš trému? Možné. Myslím si, že títo ľudia potrebujú takú pomoc, možno práve takú, akú im dávam ja. Mám ich veľmi rada, možno to oni vedia oceniť a tým pádom sa mi odvďačujú svojou prácou. Spev, tanec či kreslenie patrí k liečebnej terapii. Okrem iného sa naučia trpezlivosti, ktorú potrebujú v škole. Klientky so stredným mentálnym postihom bez telesného handicapu chodia do špeciálnej školy a telesne postihnuté sa vzdelávajú priamo v domove. Miluška, povedz, ako sa ti tu žije v Rohove? Dobre sa mi tu žije, som tu pomaly 10 rokov. Všetko ma baví. A čo robíte? Malujeme, na keramiky chodíme, ja chodím aj do školy, robím asistentku Renátke Cergejovej. Niekdajší byt v parku Kaštieľa v roku 2004 prerobili na podporované bývanie pre klientky, ktoré sú schopné zvládnuť takmer samostatný život. A sme tam s takou jednou terapeutkou, ktorá nás učí upratovať poriadky, robiť a tak. A tak nažívame si, snažíme sa. Ale v podstate sa staráš, už sa vieš o seba postarať sama. Áno. Momentálne žije v domove sociálnych služieb v Rohove 120 klientiek. Potrebujú hlavne veľa lásky, spolupatričnosti a pocit istoty, ktorý sa im snažíme všetci, ktorí sme zamestnaní v našom zariadení dať.